pani Daniela Stopolová, Miková z okolia Košic. Ako spoznáme, či ovocné stromy prosperujú? Niekedy je treba vyvinúť viac úsilí, aby stromy prosperovali, niekedy menej. Od akých faktorov to záleží? Pani Daniela, je to závislé na potníku, je to závislé, či robíte les a tvarujete, čo je dôležité, je to závislé na okopávke a hnojení a samozrejme na postrekoch. Pokiaľ by išlo o to prosperovanie, ak rodia, tak prosperujú, ak nerodia, tak tam je problém, ktorý je treba riešiť takou formou, ako vám hovorím. Teda výživa, zálievka, res, tvarovanie, okopávka, aby to nebolo v zatvrdenom poraste a budete veľmi, veľmi spokojná.